Povedz, kde sme, oci. Chorvát. No. Na odpočívadle. Barazdin. Takto máme naložené auto a už ešte za nejaké 3 hodinky cca ešte máme 300 km a budeme už v Sukošane v Maríne. Dobrú chuť! Ďakujeme. Ďakujeme. Máte za čo? A už ideme. Tak teda máme tu množstvo vecí, ešte aj príde také dva vozíky, takže tak teda. Ide vám to skvelé, chlapci. Dobrú chuť! Ahoj, Krapaň! Už ideme preč. Kde sú priečty? Na kúpeľni na tenky. Ahoj, mami! Poď aj ty, ja ťa natočím. Už natáčaš? Áno, natáčam sa. Kúpeľni na zemi sme ti kričali. Ježiši Kriste, to je studené. Hello! Tak to loď kormidluje sama. To co? Ešte jemne vyšlo, to je až moc hlboká voda. To sa neprehreje. Hej, hej. Taká menšia loď. Hej. Drží sa! Hej. Ahoj. Je to priviazané? Je.
Čo, ako ti to ide? Môžem? No? Áno. Ideš. Je tam? Plavky vyslečie. Plavky vyslečie. Vidíš, pomalšie. Už takú hodinku. OK, a už sme tu, no. Tak, aby nás neťahalo k týmto veľmi. OK, je 17:00 a my ideme až teraz obedovať, takže tak teda. Ocino teraz išiel sa pozrieť, či sme dobre zakotvili, teda na kotvu, či drží. Ja mám ja teraz nábera obed. Máme takto, čo to je? Kuracie stehna s rýžou. Takže tak, mám k tomu radlera a ocino má, teda a brat má k tomu pivko. Takže tak teda mám takýchto susedov teda. Takže tak teda. No, čo si tak chytil? Kalamáre. No, správne. Na môj. Čoša, pán šéf kuchár? Pravý lodný guláš. Dobrý bude. Z veľkého drveníku. Bude parádu. Poviete vy, či bude dobrý? Uvidíme. Niekto sa nám tu zamotal v lane. Pravím ti, niekoľ do toho lana. Odfúklo ho. Odfúklo to, no. Dobre, prepáč. No vidíme môjho pána kompára, ako sa po mňa blíži. Čau. Natáčam pána kompára. Prečo? O chvíľu prídem, časte. Čau. Keď sme tam takéto na krásnej pláži, plachetnicu, v Hatoty sme a tam je môj brat, ktorý. Takže tak teda, to krásne, ešte tak teda. OK, práve teraz to tak plánujeme cestu na zajtrajšok, kde pôjdeme.
Ahoj, veľký dreveník. Mohli by sme toto na... Toto sme už vyťahli, takže pohodka už. No. Asi hej. 15 Mama ti metrov. pomôže, hej? 10. Takto to vyzerá, keď sa pláva proti vetru, ktorý fúka 25 uzlov. A odchádzame z Rogovnice. Tam diaľke Vytoražaň. Ok, už sme šťastlivo zakotvení na boji, či na bojke, či jak sa to volá. Na bojke, áno. Nemám to tu ukázať. Kde je tá bojka? Neviem, kde je. Počkaj, tak to tu, to tu. Veľmi to nevidno. Bojku. Aha, tu je. Takto sme tu na ne takto zakotvení šťastlivo. Toto, že sme zakotvení, tam je nedá plášť, takže sme zakotvení boli. A no, vecka a toto, a šaman. Takže tak teda sme tu v takejto Lebo už minúta. Bude večera. Večera na lodi. Prečo to vyzerá, že ako by sme boli Preto sme išli. Posledné kotvenie na Murteri. A to sa mi podarilo uloviť. Ale hviezdička to je naspäť. Poškame. A Adamovi ukáže. Za chvíľu budú vlny. Tak to ísť.
the left. Forward and to the left. Forward and to the left. Dopredu a doľava. Forward and to the left.